Ahojte kamaráti, opäť po týždni vás pozdravujem z Petržalskej fary. Vraj ste minulý týždeň boli na nejakom tajnom špionážnom prieskume. No ja vás tento týždeň srdečne vítam na dnešnej besiedke, kde síce už nebudeme špiónmi, ale pôjdeme sa pozrieť na miesta, kde sme doteraz ešte neboli. Ale skôr než sa do toho pustíme, skôr než budeme spievať a modliť sa a chváliť Pána Boha, tak celkom na začiatku sa ešte pomodlíme. Milý Páne Bože, ďakujeme Ti za dnešný deň. Ďakujeme Ti za nedeľu, za deň, kedy si môžeme odýchnuť a učiť sa o Tebe. Ďakujeme, že aj keď sa nemôžeme stretávať, môžeme mať besiedku, kde ťa môžeme chváliť, kde si môžeme spievať a učiť sa o Tebe. Prosíme ťa, v tejto chvíli otvor naše srdiečka, aby si k nám mohol prehovárať a vychovávať nás. Amen. Neviem ako vy, ale ja keď tak veľa a dlho sedím teraz doma, tak niekedy som taká celá nerozhýbaná. Tak som sa rozhodla, že by sme sa dnes mohli rozhýbať trošku spolu a dať si takú malú rozcvičku. A tú rozcvičku si dáme popri pesničke, samozrejme. Najprv ale si poriadne skontrolujte, či máte dostatok priestoru okolo seba. Poriadne rozťahnite ruky, či vám nikto a nič nezavádza po boku, ani spredu, zo zadu. Vyskúšajte si, či vám dobre fungujú nohy, či dobre kopí pravá noha, či funguje aj ľavá noha. U nás všetko v poriadku, aj u vás. Výborne. Tak si teraz zaspievame pesničku, ktorá bude možno pre viacerých z vás nová, ale je to pesnička krátka, iste sa ju rýchlo naučíte a rýchlo sa vám dostane do uší. A budeme v nej spievať o tom, že tí, ktorí uverili a veria v Pána Boha, majú sílu od Neho. To, čo v nej budeme ukazovať, s tým nám pomôže náš kaplan Martin, ktorého môžete sledovať, aby ste vedeli, čo máte ukazovať. A tú pesničku, keďže je krátka, si zaspievame rovno trikrát za sebou. No začneme takým zľahka pomalým tempom, no postupne pridáme, takže si pripravte hlasy. Tí, čo verili v Pána, dostávajú sílu, znášajú sa na krídlach orly, to bolo rýchle, čo poviete? Dúfam, že ste sa až príliš nezadýchali, ale zároveň verím, že ste sa trošku aj hýbali. No teraz, aby ste si odýchli, sa pohodlne usaďte a zistíme, čo nového má Mojžiš. Milí moji, ja som to rátala a Mojžišovi sa na besiedkach venujeme už 7 lekcií. To je už dosť dlho na to, aby sme si čo to o Mojžišovi pamätali a aby sme ho ako tak poznali. Aby sme si zhrnuli a zopakovali, čo všetko o tom Mojžišovi vieme, ja vám teraz budem ukazovať rôzne veci, s ktorými sme sa stretli na besiedkach, keď sme sa o Mojžišovi rozprávali. A tak si spolu pripomenieme, čo všetko o Mojžišovi vieme. Tak ako prvé, tu mám tento košík, aj s dieťatkom. Spomínate si, na čo nám bol košík s bábetkom pri Mojžišovi? Celkom na začiatku, už v prvej lekcii, sme sa rozprávali o narodení Mojžiša. Vraveli sme si, že keď sa Mojžiš narodil, bola ťažká doba a že každý chlapček, ktorý sa narodil, musel byť zabitý. Ale vieme, že Mojžišovi rodičia toto malé dieťatko, malého Mojžiša zachránili. Pamätáte si, ako sa volali jeho rodičia? Také zvláštne mená. Boli to Amrám a Jochebed. A zachránili Mojžiša práve tak,
že ho dali do košíka, ktorý potreli asfaltom, a malého Mojžiša poslali po rieke Níl. My už teraz vieme, že malého Mojžiša v tomto košíku našla faraónova dcéra, ktorá sa o ňo starala. A tak sa stalo, že Mojžiš od malička vyrastal medzi Egypťanmi. Pozrime sa ale, čo tu máme ako druhé. Keď ste pozorne sledovali všetky besiedkové lekcie, určite vám bude známy tento obrázok. Krík, ktorý horí, ale nezhorel. Ako je to možné? No predsa tak, že tento krík je ten, v ktorom sa Mojžišovi zjavil Hospodin. Práve pri tomto kri dostal Mojžiš svoju najväčšiu a najdôležitejšiu úlohu od Pána Boha. Pri tomto kríku Pán Boh povedal Mojžišovi, že jeho úlohou bude ísť za faraónom a vyslobodiť izraelský ľud z Egypta. Lebo v tom Egypte sa izraelskému ľudu nežilo kto vie ako ľahko. Museli ťažko pracovať, stavali mestá, vyrábali tehly a správali sa k ním ako k otrokom. Ďalšia vec, ktorú tu mám a som si istá, že ju dobre budete poznať, je táto palica. Túto palicu vieme, že Mojžiš nosil vždy so sebou. Jednak preto, lebo bol pastierom oviec a tou palicou vedel tie ovečky zahnať. No my vieme, že tá palica Mojžišovi poslúžila aj na to, že Pán Boh skrze ňu dokázal svoju moc. Pamätáte si, ako Mojžiš túto palicu hodil na zem a ona sa zmenila na hada? V tom istom čase Mojžiš takisto mal tú chorú ruku, pamätáte si? Bola taká biela, no keď ju schoval pod plášť, potom bola zdravá. To všetko boli znamenia, ktoré Pán Boh robil pri Mojžišovi, aby sa vedelo, že Pán Boh stojí pri ňom. Vraveli sme si aj o tom, ako Mojžiš šiel na takú horu, na ktorú ste putovali spolu s ním. Ja tu mám dnes síce inú horu. Vy ste tu predtým mali takú veľkú horu, ktorá sa volala Sinaj. A keď na ňu Mojžiš vyšiel, vyliezol, my vieme, že tam nešiel iba tak na turistiku. On totiž doniesol Izraelcom takéto dosky. A to neboli len také hociaké popísané dosky. Na tých doskách bolo napísaných 10 Božích prikázaní. 10 pravidiel od Pána Boha, ktorých sa ešte aj dnes máme my držať. No lenže my vieme, že tí Izraelci neboli úplne najposlušnejší, že niekedy aj čo to povystrájali. A tak vystrojili aj takéto tela. Zostrojili si zlaté tela. A my vieme, že to nebola pre nich hračka. Že oni si z toho telaťa urobili Boha. Že to tela uctievali. A to sa predsa nesmie. Prvé Božie prikázanie predsa hovorí: ja som Hospodin tvoj Boh, nebudeš mať iných bohov okrem mňa. Toto tela, to teda bol vážny priestupok proti tomuto prikázaniu. To sa veru Izraelcom nepodarilo. Nedávno vám aj pán farár rozprával opäť príbeh, ktorý sa spájal zase s palicou, no tentokrát na takej vysokej palici bol umiestnený medený had. Pamätáte si, aký problém opäť mali títo naši Izraelci, keď ich štípali hady? A na tej palici Hospodin prikázal Mojžišovi, aby na ňu dal medeného hada. A každý, keď sa na toho hada pozrel, sa uzdravil. Už viac nemal štípance od hadov. No a minule, ako sme už na začiatku hovorili, ste boli na tej tajnej špionáži. Lebo Mojžiš nemal z toho Egypta len tých Izraelcov vyviesť, on ich mal dokonca doviesť do zasľúbenej krajiny.
A práve tú zasľúbenú krajinu ste minule boli tak trošku špehovať. Doteraz sme veľa hovorili o izraelskom národe, o tom, čo všetko oni robili, ako sa správali, ako sa mali. Ale dnes budeme rozprávať hlavne o Mojžišovi. A práve preto máte aj dnes takú špeciálnu úlohu. Od tejto chvíle za každým, keď budete počuť meno Mojžiš, tlesknete. Ja s vami tlieskať nebudem, aby som vás nerušila, aj aby ste vy mali pozorné uško a počúvali, kedy to meno bude vyslovené. A skúste si potom aj zrátať, koľkokrát ste museli počas príbehu tlesknúť. No, nuž milí moji, my vieme, že tí Izraelci, keď putovali do tej zasľúbenej zeme, že to netrvalo len tak, deň, dva. Vieme, že si nesadli do auta ani necestovali lietadlom. Oni putovali a minule ste počuli, že na tej púšti museli zostať 40 rokov. To je veru dlhý čas. To je o mnoho viac rokov, než máte vy teraz. No a vraveli sme si, že za ten dlhý čas tí Izraelci toho navystrájali a nastvárali. Ale vždy pri nich bol Mojžiš, ktorý ich viedol. A on za ten čas, čo to všetko zažil, aj zostarol. Bol už z neho staručký muž, ktorý mal presných 120 rokov. No to je hrozne veľa rokov. Už vieme, že dnes nestretneme bežne človeka, ktorý by sa takého veku dožil. To vôbec nie je už dnes samozrejmosť. Mojžiš teda vedel, že už keď je tak starý, že čoskoro asi zomrie, že si ho čoskoro Pán Boh k sebe povolá. Pripravoval sa už na to. No ale čo tí Izraelci? Veď keď im zomrie vodca, čo oni budú robiť? Zvládnu to, prídu do tej zasľúbenej krajiny. Alebo keď nebudú mať vodcu, tak sa len tak rozprchnú ako také ovečky. Alebo sa vrátia späť do Egypta, alebo zostanú blúdiť po tej púšti. No čo len s nimi bude? Viete, nielen Izraelci vtedy, ale aj my dnes potrebujeme takých vodcov, ktorí nám ukážu správnu cestu. Máme svojich rodičov, ktorí nás vychovávajú, ktorí nás vedú životom. Máme učiteľov, ktorí nás učia, aby sme sa nestratili v živote. A podobne niečím takým bol aj Mojžiš pre Izraelcov. Viedol ich. Nuž ale, bez vodcu to veru nebude ono. Ale nebojte sa. Našťastie Pán Boh ani potom tých Izraelcov nenechal bez vodcu. Hospodin si totiž vodcu vyvolil. A ja vám prezradím, že vy toho vodcu tak trošku už aj poznáte. Minule, keď ste boli na tej tajnej špionáži, ste si spomínali aj dvoch špiónov, ktorí verili, že aj napriek prekážkam sa zvládnu dostať do tej zasľúbenej krajiny. Pamätajte si, ako sa volali? Prvý bol Káleb a druhý bol Józue. Čo myslíte, z ktorého z nich si Pán Boh vybral pre túto veľkú úlohu? Bol to Józue. Práve jeho si Pán Boh vybral na takú veľkú úlohu, aby ďalej viedol ten celý izraelský národ a aby ich aj doviedol do tej zasľúbenej zeme. No neviem ako vy, ale keď si predstavím, že by ja som mala byť vodcom celého národa, tak ja by som sa aj bála. Myslíte, že aj ten Józua sa bál? Alebo to bol odvážny muž a hneď tú úlohu od Pána Boha prijal? No skúsme sa na to opýtať priamo Józu. Józue, si tu niekde? Tu som, šalom. Ahoj Józue, vítaj medzi nami. Ďakujem. Ďakujeme, že si na nás našiel chvíľu času. Povedz nám, ako si sa cítil, keď si sa dozvedel, že máš byť vodcom celého národa? No zo začiatku som sa aj bál. Ale potom Pán Boh ma povzbudil. A ako, čo ti mohlo tak dodať odvahu, že už si sa nebal?
Pán Boh mi povedal, buď mocný a udatný. Neboj sa ani sa ich nerákaj, tých nepriateľov našich. Lebo ja, Hospodin tvoj Boh, budem kráťať s tebou. No tak to už sú silné slova, to keď počujeme priamo od Pána Boha. Už asi by som sa ani ja nebála. No a prezradíš nám, už ste sa potom konečne dostali do tej zasľúbenej zeme, po tej dlhej púti? No, ono to nebolo také rýchle a hneď a ani to teraz nemôžem všetko povedať, ale dozvieme sa to. Ó, ďakujeme, milý Jozue. Ďakujeme, že si medzi nami bol. Už ťa nebudeme zdržiavať pri tvojej ťažkej práci. Tak sa maj pekne a veľa šťastie na tvojej ceste. Ďakujem a počúvajte na budúce. Vidíte? Jozue je celkom iný ako Mojžiš. Ani zo sebou nenosí palicu, ani nie je taký starý. Jozue je bojovník. To je muž, ktorý má silu. Iný ako Mojžiš, ale predsa si ho Pán Boh vyvolil. Za celý ten čas, ako tí Izraelci na tej púšti všeličo stvárali, sa Pán Boh o nich postaral. Nikdy ich nenechal len tak. Vždy k ním bol dobrý. A tak aj teraz. Nenechal ich bez vodcu, ale vybral si Jozu. Keď Mojžiš predstavil ľuďom tohto Jozu, ktorý bude ich novým vodcom, zase sa vybral na vrch. Ale na celkom iný vrch. Milí kamaráti, vítajte pod vrchom Nebo. Vidíte, že je to celkom iný vrch ako Sinaj. Aj na ten Mojžiš vyšiel. A keď sa dostal na jeho vrchol, videl pred sebou krajinu. Určite viete, že z takých vyšších kopcov a vrchov, keď ste na nejakom boli, je dosť slušný výhľad. Že vidíte možno aj nasledujúce mesto. Aj Mojžiš videl veru mesta, krajinu, a to nie hociakú krajinu. Videl práve tú zasľúbenú zem, ktorú Pán Boh povedal, že bude patriť Izraelcom. Lenže Mojžiš sa do tej krajiny už nemohol dostať. Pán Boh mu povedal, že ju iba uvidí. A tak, keď mu tú krajinu ukázal, Mojžiš na tom vrchu zomrel. A hoci je to smutný koniec, my nemusíme byť smutní. Lebo aj na tom vrchu bol Pán Boh s Mojžišom. A dokonca v Biblii sa píše, že Pán Boh Mojžiša aj pochoval. Až celkom dokonca bol s ním. A aj taký Mojžiš nám je dodnes príkladom, že ľuďom, ktorí poslúchajú Pána Boha, aj veľa Pán Boh pomôže, dá im silu aj na všetkých ich úlohách, ktoré ho čakajú. Už na začiatku sme počuli, že i Mojžiš sa necítil moc dobrý a súci splniť tú úlohu, ktorú mu Pán Boh dal. Vyhováral sa. Pane Bože, ja neviem tak dobre rozprávať. Ja nemôžem ísť a vyviesť celý izraelský národ z Egypta. A Pán Boh mu aj vtedy pomohol. Dal mu jeho brata Árona, ktorý bol akoby jeho hovorcom, ktorý hovoril za ňo. Vo všelijakých situáciách, kde sa Mojžiš ocitol, vždy sa spoliehal na Pána Boha. Vždy ho počúval, čokoľvek mu prikázal. A vždy sa to aj Mojžišovi oplatilo. Mojžiš bol Pánu Bohu poslušný. Držal sa jeho prikázaní. Nemal iných bohov okrem neho. A taký, milí moji, máme byť aj my. Môžeme pamätať na Mojžiša ako na poslušného muža, ktorý poslúchal Pána Boha. Aby sme aj my tak Pána Boha počúvali, ako ho počúval Mojžiš. A práve o poslušnosti voči Pánu Bohu hovorí aj nasledujúca pieseň, ktorú si zaspievame. Lebo Pánu Bohu nie sú poslušní len ľudia, ale aj jeho stvorenie, ktoré stvoril. A práve o tom, aké poslušné stvorenstvo má Pán Boh, budeme spievať v piesni. Pán Boh prikázal, on im to urobil.
a vtáčik z kvetinka poslúchajú. Pán bol na poslušnej hviezdičky rád, vtáčiky, kvetinky i celý sad. Tak ako hviezdičky chceme my, detičky, svietiť vždy na cestu a poslúchať. Tak ako hviezdičky chceme my, detičky, svietiť vždy na cestu a poslúchať. Milé deti, tak dnes sme sa s Mojžišom rozlúčili. Ale nemusíme byť smutní. Lebo tak ako Mojžiš, keď bol poslušný voči Pánu Bohu, Pán Boh bol k nemu dobrý a dával mu silu v každých vo všetkých situáciách. Tak aj my, keď budeme voči Pánu Bohu poslušní, budeme sa držať jeho prikázaní, Pán Boh nám dokáže vždy svoju lásku a vždy nám pomôže a dodá sílu. A dnes takisto sa s vami lúčim tým, že pod videom si môžete nájsť odkaz na rôzne zábavné aktivity a máte tam schovanú nejakú prácu pre vás. Tak tešte sa na budúce. Možno opäť príde Jozu a možno sa konečne dozvieme, či sa konečne tí Izraelci dostali do tej zasľúbenej zemi. Dovtedy ahojte!